Miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu Štúrovo uvádza krátky dokumentárny film. Zima na jazerách. Jedným z našich revírov je štrkovisko nedaleko obce Chlaba. S príchodom neskorej jesene, keď hladina vody poklesla na nízku úroveň, začala naša organizácia výlov. Medzi odlovenými rybami sa objavil aj zubáč, ostriež, sprievodné druhy rýb ako plotica, karas, pleskáč, no hlavným druhom tohto výlovu bola šťuka. Vylovené ryby boli použité na zarybnenie revírov Berek 1 a Berek 2. Keďže na mnohých miestach výška vodného stĺpca nepresahovala 50 cm, výlov prebiehal aj pomocou elektrického agregátu. Pri tejto práci museli byť dodržané bezpečnostné opatrenia, aby nedošlo k poraneniu elektrickým prúdom. V jarnom období sa na tento revír vysádza návnada plôdika šťuky rýchlenej. Po neskorom jarnom zvýšení vodnej hladiny prichádza k spojeniu štrkoviska s tokom Dunaja a tým aj k navýšeniu počtu ďalších druhov rýb žijúcich v tomto jazere, ktoré tvoria potravinový reťazec šťuky. Na vodou zaliatej ploche sa nachádza veľa miest s porastom, ktorý vytvára vhodné podmienky na neresenie, čo využíva množstvo rýb. Po opadnutí záplavových vôd z Dunaja je na tomto jazere veľa plitčín s prekážkami, porastom a s množstvom vodných úkrytov. Týmto má náš najviac rozšírený sladkovodný dravec na tomto jazere vhodné podmienky k životu a rýchlemu rastu. Počas výlovu boli zaznamenané miery šťuky od 25 do 50 cm. Na miestach, kde sa výška vodného stĺpca pohybovala okolo hodnoty 1 metra, bola použitá rybárska lovná sieť. Práca s touto sieťou je veľmi náročná a namáhavá. Je potrebná dobrá organizácia, vyžaduje si veľa zručností a odhodlania. Výsledok tohto výlovu bol okolo 500 kusov šťuky, čo predstavuje váhu približne 350 kg. Ak by nebolo toto množstvo rýb odlovené a prevezené do revírov s vyšším stĺpcom vody, je veľmi pravdepodobné, že väčšie množstvo rýb by počas zimných mesiacov v tomto jazere uhynulo. Z tohto dôvodu sa odlovuje aj z tzv. Melioračných kanálov.
Tejto jesene bol výlov časti Kamenického kanála pre veľmi nízky stav vodnej hladiny. Okrem iných rýb bolo vylovených 30 kusov amura, ktorých dĺžka presahovala 70 cm, v celkovom objeme váhy približne 300 kg. Vylovené ryby boli zarybnené na revíre Berek 1 a Berek 2. S príchodom nového roka, keď teploty poklesli až pod -20 stupňov Celzia, vodná hladina na odstavených ramenách vodnej sústavy Berek sa pokryla ľadom. Zem pokryla snehová prikryvka. Členovia našej organizácie túto situáciu využili k vykonaniu prác, ktoré by sa ťažko vykonávali bez pevného ľadu pod nohami. Prvoradou úlohou bolo vykosenie starého rákosu, ktorý pokrýval už približne 1/3 vodnej plochy a miestami presahoval výšku 2 metrov. Odstránením starých častí rastlín sa zabráni ich zahnívaniu vo vode, pričom sa omladia a vytvoria nový porast. Mladý porast vodných rastlín pôsobí vo vode ako čistiareň. Pomáha okysličovaniu vody, udržuje pestrú a potrebnú bakteriálnu makroklímu. Rastliny pôsobia na odbúravanie ťažko rozpustných organických látok, baktérií a vírusov. V neposlednom rade mladé výhonky rákosia slúžia ako potrava pre bylinožravé druhy rýb ako je amur. Kosenie rákosu prebiehalo viacerými spôsobmi. Jeden zo spôsobov bolo rezanie asi 40 cm nožom, upevneným na dlhej rúčke. Väčšinou bolo rákosie kosené pomocou motorových krovinorezov. Počas 4 víkendových dní okrem iného bolo vykosené rákosie na revíroch Berek 1 a Berek 2. Pri každom koscovi boli potrební minimálne 2 pomocníci, ktorí odstraňovali pokosený rákos, aby mal kosec voľný priestor k práci. I keď bol slnečný deň, teplomer sa zastavil na hodnote 17 stupňov Celzia pod nulou.
Rákos bol v minulosti rastlinou, ktorá mala široké využitie, no dnes už majstri remeselníci nemajú komu odovzdať svoje skúsenosti a zručnosti. Dnes sa rákos využíva väčšinou v ľudovej umeleckej tvorbe. Šikovné ruky pletú z neho ozdobné rohože, tašky a rôzne upomienkové predmety. Zriedka je použitý na pokrytie striech. Naši brigádnici použili aj spôsob sekania rákosu, ktorý má korene siahajúce hlboko do minulosti. Použili nástroj, ktorého konštrukcia sa menila za stáročia len minimálne, iba materiál, z ktorého bol vyrobený, je prispôsobený dobe. Okrem kosenia rákosu boli vykonané aj iné práce na úprave revírov. Boli vyrezávané popadané stromy a konáre. Takisto boli odstraňované vyschnuté stromy, ktoré znemožňovali prístup k vode a vytvárali miesta, kde bol výskyt nebezpečenstva úrazu. Popri brehu bol vykonaný výber, ktoré časti stromov padnutých do vody sa ponechajú ako prirodzený úkryt pre ryby. Porezané drevo bolo treba odnosiť a uložiť. Týmito úpravami pribudlo niekoľko ďalších lovných miest pre našich rybárov. Keďže pretrvával dlhotrvajúci mráz, ktorý spútal vodnú hladinu, bolo potrebné zabezpečiť prívod vzduchu pod vytvorený ľad. K tomuto účelu sa vyrezávali otvory, ktoré bolo treba obnovovať, nakoľko nízke teploty udržiavali ľadový príkrov na hladine vody.
Hrúbka ľadu dosahovala miestami až do 40 cm. Do vyrezaných otvorov sa vkladal rákos, aby bol vyrezaný otvor označený. Všetkým, ktorí sa zúčastnili týchto prác, ďakujeme.